Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 7. Jano, Alena a Karol spolu nazbierali 40% hmotnosti papiera z celej triedy. Jano nazbieral 93 kg, Alena 81 a Karol 96. Koľko kg papiera nazbierali všetci žiaci tejto triedy? No, všetko si kresli. V matematike sa dá všetko nakresliť. Ak nevieš hneď nejak prísť na to, ako vyskladať výpočet, nakresli si to. Dobre, tak poďme na to. Toto je celá trieda, respektíve hmotnosť celej triedy vyjadrená ako nejaká plocha, nejaký obdĺžnik. A teraz Jano, Alena a Karol spolu nazbierali 40% hmotnosti papiera. Koľko môže byť 40%? Polovica je zhruba tu, tak 40% to bude, keď si to rozdelíme ako keby na pätiny, tak baj očko. Dobre, takže 40% povedzme bude táto časť. Bude to menej ako 50, takže ale v zásade je to náčrt. Takže to nie je úplne kľúčové. 40% je toto, to je 270 kg. Prečo 270 kg? Lebo keď to rozdelíme, Jano nazbieral 93. Potom ide Alena. Tá nazbierala 81. A potom ide Karol. Ten nazbieral 96. A teraz to ideme všetko zrátať. Takže to je vlastne 93 plus 81 je 174 plus 96 je vlastne 170 plus 90 plus 4 plus 6. No. 170 plus 90 je 260, 4 plus 6 je 10. A keď to spolu zrátame, máme 270, že? A to je vlastne toto číslo. Čiže 40% je 270. A teraz my potrebujeme získať 100%. Čiže my neurobíme nič iné, akože rozdelíme si tú hmotnosť na tých 40... drobných dielikov. Čiže my tých 270, neviem, či ich tam je presne 40, ale tých 270 rozkrájame na 40 častí. Čiže získame 1%. Získame 1%. 270 deleno 40. Ty asi vieš veľmi rýchlo deliť všetky tie kvačky a háčky a čarovačky. Ja to skúsim inak. Čiže toto sa dá rozdeliť ako na tieto dve veci. 240, viem, že je deliteľný 40. Z 270, keď urobím 240, mi ostane 30. Čiže plus 30 deleno 40, hej? 240 deleno 40 je vlastne 6 plus 3 deleno 4. To sa rovná 6 plus 3 štvrtiny. Dám si to, tie 3 štvrtiny si
z toho urobím akoby desatinné číslo. Jedna štvrtina z celku. Čiže 1 deleno 4 je 0,25. To s tým asi budeš so mnou súhlasiť. Čiže toto sú 3 štvrtiny. Čiže 3 krát 0,25. 6 plus 0,75. Ty máš aj kalkulačku v ruke, naťukáš a máš. Čiže to sa rovná 6,75. 270 deleno 4 je 6,75 kila, je ekvivalentné 1%. Hej? To je 1%. A my chceme tým pádom tých 100%. Čiže tých 100% bude potiaľto. Tomuto vlastne až. To je 100%. No a keď my máme 1%, to je toľkoto, tak 100% bude 100 krát viac. Čiže 6,75 krát 100 rovná sa, desatina čiarka putuje sem, lebo mám dve nuly. Takže výsledok je 675 kg. No a ty zadávaš vlastne len to číslo bez tej jednotky ako výsledok do testu. Takže úloha je splnená, ideš ďalej.